Ľučíková prolog. Dostala ma zase tá bláznivá nostalgia. Sadla si ku mne a začala rad radom vymenovávať okolnosti a kričať. Kričať na okolidúce depresie. Obehovali popri nás ako v otáčavom panoptiku. Chcela som jej rozbiť fľašu o dôvod, zmohla som sa len na netrep. Vyzliekla sa do éteru. Porivy panenskosti prvopočiatkov všetkého v nás. Odpoveď na otázky, bolesti, zodpovednosti, zahnívajúcich činov. Obohnať ojazdeného boha okiazadnosťou, vkladať prsty do krku. Vybliť obéznosť bezduchých kuloárov. Spí. Prespí nadčasovosť komerčného nepokoja vo mne. Obrátiť tvár k neónom stále rovnakých rozmerov. Rozbúriť krv kovom zvuku. Rozdať morské riasy vtákom bez krídel. Driapať seba okyptenými rukami. Zavíjať na mesiac. Celý čas sa klamať, kopať, na ničie dvere. Klopať. Chcem. Som nepokojná. Chyť ma za vlasy a otrieskaj o stenu. Chráň ma predo mnou. Neboj sa. Vráť ma sebe celú. Medzihra. Pomôžem. Darujem ti zubnú kevku. Skús, či ryba smrdí od hlavy. Why you laugh? Keep going. Why you laugh? Keep going. Yeah.